veríš v Pána Ježiša Krista ako svojho osobného Pána a Spasiteľa. Áno, verím. Na vyznanie tvojej viery ťa teda krstím v meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pýtam teraz, sestra Andrejka, či veríš v Pána Ježiša Krista, že je tvoj osobný záchranca a spasiteľ. Na vyznanie tvojej viery krstím ťa v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. And it was my sin that held me there.